Aký by to bol náš svet bez farieb? Všetky kvety by boli rovnaké, po búrke by nevznikla dúha a maliari by nemali čím maľovať. Dnes preto budeme ďakovať aj za farby. Pri výrobe domácej farebnej plastelíny, pri tvorivej hre s obyčajnými farbičkami, aj pri farebných kuchynských hokusoch pokusoch. Na všetky tieto experimenty budete potrebovať úplne minimum prostriedkov. Je to veľmi lacné a zároveň nás to bude nútiť žasnúť a ďakovať nebeskému Otcovi za rôzne farby a tisíce odtieňov. Na prvý experiment budeme potrebovať farebné cukríky. Keďže nemôžem úplne robiť reklamu jednej konkrétnej značke, odporúčam cukríky, ktoré začínajú a končia na S. Rozložíme si ich do kruhu na tanier. Doprostred opatrne nalejeme horúcu vodu. Tento experiment zároveň otestuje, nakoľko je váš stôl v rovnováhe. Náš je predsa len trošku živelne už po všetkých tých experimentoch vykrivený. Ak to budete robiť na úplne rovnom stole, tak by sa vám tie farby dokonca mohli zliať pekne do stredu. Nám vznikol takýto nádherný farebný hríbik. Nasledujúce dva farebné hokusy pokusy otestujú aj našu trpezlivosť, pretože tieto dva experimenty nemajú viditeľný výsledok ihneď. Bude si treba na to trochu počkať, ale zároveň môžeme v sebe vypestovať pozorovateľský talent, veľmi dôležitý pre všetkých bádateľov. Tak teda, na jeden z tých experimentov budeme potrebovať kus ľadu. Najjednoduchší spôsob nechať v noci v nejakej miske zamrznúť v mrazničke vodu. A k tomuto experimentu budeme potrebovať zafarbenú soľ. No to sa dá urobiť pomerne jednoducho. Keď si k soli, ktorú máme v nejakej myštičke, nastrúhame kriedu. Ja to robím takým zvláštnym spôsobom. Použijem starý šmírgl papier alebo brúsny papier. A aby mi všetka zišla dole, tak stará, nepoužívaná zubná kefka je úplne ideálna na to, aby sme tam dostali väčšiu časť tej kriedy. Rozdrobenú kriedu premiešame ručne so soľou, aby sa nám pekne zafarbila. Tento experiment vlastne preverí, že sa ľad topí rýchlejšie, keď je posolený. To už poznajú aj deti. V zime, keď nám zamrznú chodníky, tak sa zvyknú posoliť, aby sa ten ľad roztopil rýchlejšie. Čo je na tomto experimente pekné, ak budete v priebehu minimálne hodiny sledovať, čo sa deje, uvidíte, ako tá soľ spôsobuje roztápanie ľadu smerom dovnútra. Budú vznikať také krátery, dokonca aj také cestičky, kde si tá soľ a tá topiaca sa voda nachádza cestu bublinky. Čo je to veľmi zaujímavé na také blízke sledovanie. Odporúčam potom v priebehu toho experimentu soľ aj dosýpať do tých ostrovčekov, aby ste jej tam mali viac a aby mohla prenikať ešte hlbšie. V druhom experimente dokážeme, ako sa farby miešajú a že dokonca farebná tekutina môže cestovať. Tak budeme potrebovať tri zafarbené kvapaliny. Použil som kuchynskú vodu. Pomohol som si anilinovými farbami, ale pokojne môžete použiť aj nejaké iné farby. Zrejme aj s potravinárskymi to bude fungovať. No a dáme si do takéhoto poradia. Červenú fľaštičku, prázdnu fľaštičku, žltú, opäť prázdnu a modrú. No a budeme čakať, čo sa stane, keď sa spojí červená farba so žltou a žltá farba s modrou. Aby to bolo teda zaujímavejšie, použijeme papierové vreckovky, z ktorých si vyrobíme také cestovné tunely.
Stačí nám polovička, z ktorých si vytvoríme také šulce. A tie šulce nám vytvoria akoby mosty medzi týmito farebnými ríšami. Voda je neuveriteľná, dokáže navzlínať po tej celulóze, z ktorej sú papierové vreckovky vyrobené. Tým pádom sa premiestni do inej nádoby a tam vznikne nová farba. Oplatilo sa čakať. Ľad má po vyše hodine nádherné krátery, cez ktoré môžete dokonca aj prestrčiť prst. Takže naozaj sa roztopil len v tých miestach, ktoré sme posolili. A navyše tá farebná krieda tam zanechala nádhernú farebnú stopu. No a parafrázujúc jedno múdre slovenské porekadlo, trpezlivosť aj farby prináša. Zlínaním tých zafarbených kvapalín nám vznikli nové odtiene. Žltá s modrou vytvorila zelenú a žltá s červenou vytvorila oranžovú. A my poďme do ďalšej rubriky. Vo farebnom tvorivo vítam farebnú Janku. Ahoj, Paľko. Ktorá priniesla domácu, vlastnoručne vyrobenú, nádhernú farebnú plastelinu. Ja by som sa do toho najradšej zahryzol. Má takú peknú žltú farbu. A aj by som sa ani neotrávil, nie? Nie, lebo je celá vyrobená z takých potravinových materiálov, alebo teda jedlých materiálov. A preto je vhodná pre deti, aby sa s ňou hrali. No tak vraj to je jednoduché, tak preháňaj. Dobre, čiže budeme ju variť, to je taký základ. Keď vám zobaľovanie a rezňou zvýši múka, tak ju určite nevyhadzujte, ale preosejte. A môžeme ju presne teraz na túto plastelinu použiť. Tak 75 g hladkej múky zmiešame v miske s 40 g soli. Ďakujem. K tomu pridáme lyžicu octu a pol lyžice oleja. Vo vedľajšom pohári si 150 ml vody obyčajnej zmiešame s farbivom, ktorým chceme zafarbiť tú plastelinu. A samozrejme používame potravinárske, my použijeme modré a pridáme toľko, koľko chceme, aby ak to bolo silné, napríklad tak. Čiže ty si aj tie ostatné plasteliny vytvorila len kombináciou tých potravinárskych farieb? Áno, tak máme 4 základné farby, žltú, červenú, modrú a zelenú. A ja som si ešte vytvorila bielu, teda bez farby. A fialovú, keď som zmiešala červenú s modrou. Zafarbenú vodu potom vlejeme k múke. Zmiešanej so soľou, octom a olejom. Áno, a s metličkou to vymiešame tak, aby sme nemali hrudky. No zatiaľ to naozaj vyzerá ako kuchyňa. Vlejeme to do hrnca a miešame a varíme teda na miernom plameni, kým sa nám tá hmota nezačne lepiť tak k sebe. Čiže ako puding. Uvarená je vtedy, keď má takúto lepivú konzistenciu a necháme ju vychladnúť v miske. Plastelina je hotová a môžeme si z nej vymodelovať čokoľvek, napríklad. Mohli by sme sa tvorivo zahrať na stvorenie sveta. Áno, a urobiť si napríklad zemeguľu, alebo husenicu, alebo jednotlivé dni stvorenia sveta, alebo čokoľvek iné. No krásna zemeguľa. Takáto plastelina je veľmi dlhotrvácna, alebo skôr menej trvácna? Určite ju treba uskladniť v nejakej nádobe, nemôže zostať len tak na vzduchu, lebo vyschne. A vydrží vám možno také 2-3 týždne, podľa toho, ako sa k nej správate, ako sa staráte o ňu. Aby jazda farebná plastelina nebola málo, Janka prišla s ďalším skvelým nápadom. Prstová farba. Áno, a je to ešte jednoduchšie ako plastelina, úplne jednoduchý postup. V hrnci si zmiešame 2 polievkové lyžice škrobu kukuričného, alebo aj zemiakového. 2 lyžice cukru. A hrnček a pol vody.
a varíme, kým nám to nezhustne. Odstavíme z ohňa a naplníme si tým kelimky, alebo tegliky, alebo čokoľvek. Parádnu paletu si Janka vyrobila. Vrchnáky od Fliaš. Áno, nalepené na kartone a už sú v nich, v týchto vrchnáčikoch, aj už je to farbivo. Takže potravinové farbivo. Potravinové farbivo. Dokonca niekde aj nejaké kombinácie, aby nám vznikli rôzne otiene. Áno. A k tomu teda pridávame takýto uvarený škrob s cukrom. Farby sme si namiešali, keď pridáme viac škrobu, tak máme to také gelové. Keď pridáme menej škrobu, tak ako sme dali my, tak to, tak to bude také rečie a ľahšie sa s tým bude maľovať. A normálne prstami teda môžeme, hej? Áno, maľujeme prstami. Musíte uznať, že sme tvoriví. Ďakujem veľmi pekne Janke. A ja a ideme ďalej. Ďakujem z farbičiek. Tak viac nám asi vysvetlí Ivanka. Vitaj. Ďakujem. Prečo farbičky a prečo ďakujem? No tak lebo farbičkami si môžeme čokoľvek nakresliť a pripomínajú nám farebný krásny svet, ktorý nás obklopuje a ktorý by nemal byť pre nás samozrejmosťou, ale za ktorý by sme mali byť Pánu Bohu vďační. No a za čo všetko môžeme byť vďační? No tak na to sa môžeme zahrať takú hru s písmenkami. Takže si rozoberieme jednotlivé písmenka slova ďakujem. Tak Palinko, napríklad môžeš mi povedať, že na písmeno K, že či ti niečo napadá, za čo si vďačný. Tak v detstve kolotoč, alebo kvety. Máme aj tu v štúdiu krásne kvety. Mm-hmm, alebo na písmeno M. M, manželka. Som sa bala, že to nepovieš. Alebo M ako motýľ. A takto si môžeme s deťmi rozobrať každé jedno písmeno a vlastne môžu hádať nejaké slova, za čo sú oni vďační. Z D môžeme urobiť aj D. Napríklad D. Áno, či napríklad dom, domov, čo Dankovci. Presne tak. No a teraz ideme konkrétnejšie. Niektoré tie pojmy, objekty, za ktoré sme Bohu vďační, si môžeme teda aj nakresliť. Uh-huh. Tak myslím, že takým základom je byť vďačný za domov. Uh-huh. Tak ako symbol takého domova, lebo niektorí deti možno bývajú aj v byte, tak môže byť ale aj výroba domčeka. No a môžeme si ho nakresliť aj pastelkami, ale možno zaujímavejšie by bolo, keby sme si pastelky použili na výrobu tohto domu. Tvorivý nápad, že časť domčeka je priamo z farbičiek a časť je tými farbičkami dokreslená. Mm-hmm. A aby sme si to mohli aj niekde zavesiť a aby nám to pripomínalo aj dlhšie, že za čo sme vďační, tak si môžeme tie farbičky aj prilepiť. No a v slove ďakujem je aj písmeno J. A my by sme mali byť veľmi vďační Pánu Bohu aj za jeho syna Ježiša, ktorého nám dal a ktorý za nás zomrel. Tak si teraz môžeme podobným princípom ako domček vytvoriť kríž. Čiže niečo z ceruziek a niečo dokreslené. Áno. No a teraz použijeme trošičku iný princíp, že nebudeme dokresľovať nejakú časť tejto veci, ale použijeme drôtik a vyrobíme si auto. To je vlastne ako keby tá čiara, ktorú tá farbička zanecháva za sebou na papieri a my si ju teraz zhmotníme v podobe nejakého drôtiku. No tak autičko z ceruzky, to som zvedavý.
Tak prvú vec, čo si urobíme, že si omotáme drôtik okolo farbičky, potom si to vyberieme a vymodelujeme kapotu auta. No a z drôtiku si vytvoríme aj kolesa. Niektorí kolegovia v tom vidia lochneskú príšeru, dinosaura, niektorí pána s klobúkom, s vypleštenými očami. My si stále myslíme, že je to autičko, ale samozrejme detská fantázia môže v tom vidieť čokoľvek. Podobným princípom si vyrobíme ešte niečo iné. Vyrobíme si kvet, pretože sme vďační aj za prírodu krásnu, ktorá je okolo nás. Môžeme kvetinku zapichnúť do trávy, použijeme plastelinu od Janky, alebo zasa prilepíme na papier a môžeme dať na nejaké viditeľné miesto. Ďakujem, M ako motýľ. A vyrobíme si aj motýlika a môžeme skombinovať všetky techniky, ktoré sme práve robili, čiže drôtik, farbička a dokreslíme mu krídla, aby bol krásny farebný. Samozrejme, toto je len zo pár nápadov. Vy si môžete vytvoriť akékoľvek kresby, za čokoľvek ste vďační, z akýchkoľvek farbičiek. A ponúkame na záver ešte taký nápad, že si to môžete dať na nástenku. No a môžeme sa pritom tak možno pomodliť a poďakovať Pánu Bohu takú modlitbu vďaky a pripomínať si to, za čo sme vďační. Ďakujeme Bohu za farby, ďakujeme za všetky dobrá, ďakujeme Ivanke za skvelý nápad. A ja ďakujem. A ďakujeme aj vám za všetko, čo posielate nám na adresu tvorivo@tvlux.sk. A tešíme sa na stretnutie s vami pri ďalšom Tvorive.